Spolu s Anunnakmi prišla na Zem aj ich otrokárska rasa Igigi, ktorá prehrala z Anunnaki staroveký konflikt a bola následne zotročená. Títo otroci boli nasadení v novozaložených zlatých baňach v Afrike, kde ich úlohou bolo ťažiť zlato. Pracovné podmienky v baňach boli vyčerpávajúce. Generácie Igigi trávili svoje dni v nekonečnom cykle vyťaženej práce pod zemou, čo malo za následok narastajúce napätie a hlbokú nespokojnosť medzi nimi. V centre tohto búrlivého obdobia sa sformovala skupina odvážnych Igigi, ktorí sa tajne stretávali, aby spoločne načrtli plán na získanie slobody. Ich odhodlanie vyústilo do dobre organizovaného odporu, ktorý vyvolal zásadné zmeny. Po intenzívnych rokovaniach a konfliktoch Anunnaki nakoniec uznali potrebu zlepšiť pracovné podmienky Igigi. Uvedomili si, že vynaložili enormné úsilie na opravu ich vlastnej planéty Nibiru a že ich vyčerpanie a frustrácia môže viesť k ďalšej, možno ničivejšej vzpúre. Pokračovanie v 6. časti.